milí diváci, dovolte, abych přivítala mého vzácného hosta Adelu Dobrý, Dobrý, deň, den, buďte u nás vítána. Dobrý den, nevítajte vy u nás, lebo vy jste prišli sem. Sem do Bratislavy, čo si vážim, ano, ďakujem. Přímo do, do galerie vašich rodičov. Toto je priestor, kde bola kedysi čajovňa, ktorú prevádzkovala moja mama. Toto je také rezidúm a vedľa má vlastne svoj ateliér, kde, kde, tvorí keramiku. Takže to niekedy využívame na takéto návštevy. Ja som kúkal, moc pekná keramika. Mm -hmm. Moc pekná, áno, súhlasím. A vy máte moc pekné meno, kúkala som Adela, znamená vznešená. Áno, to je z nemeckého akože Adel. Ako, jo, znešená. znešená. Som úplne, som strašne vznešená. A nikdy si tak pripadáte? Ale isto, že si tak niekedy pripadám, pretože sú situácie, kde sa to aj vyžaduje a všetko to dokáže ovplyvniť aj nejaký ten vonkajší aj vizuálny efekt, takže sú aj relácie, v ktorých by som mala byť taká vznešenejšia potom, ale väčšinou času sa cítim veľmi nevznešenie teda naozaj. Um, to asi každý. Asi. <laughs> ale neprekáža mi to. Je v tej nevznešenosti, isté pohodlie. Ja som moc rada, že vás môžu moderovať, uh -huh. pretože vy ste zvyklá, že väčšinou sedíte na tej opačnej strane. Jaké je to byť moderována? Je to pre vás príjemnejšie než buderová? Určite to je to veľmi príjemné, lebo vlastne nemám za ten rozhovor nejakú zodpovednosť, nemusím sa na to pripravovať, pretože ten materiál, ktorý je obsahom, už v sebe nosím a už je potom na vás, čo vás vlastne zaujíma. A je to zaujímavé, že tie rozhovory má nútia akékoľvek si vlastne vždy tak trošku upratať myšlienky, je to ako keď si upratujete skriňu. takže vždy vítam príležitosť sa porozprávať na rôzne témy a zistiť, ako to vlastne mám. Ja mám úplne to samé. Také som ráda, když mi to moderuje. <laughs> no ale ja vás nebudem teraz, takže <laughs> budeme to na seba teraz pozerať. <laughs> to, koho začne moderovať. To sa mi také aj dostalo. Naozaj? Vzáj... My vzáj... sme sa pak navzájem moderovali. A veď to A pak nám došlo, že vlastne, ja som pak připomněla, že som prišla ja mm -hmm. uh, toho človeka moderovať, bolo to zajímavé, ale mi sa dál. Vy, uh, videla som vašeho krásneho klučinu. Ten je opravdu rostomilý. Jak, jaký, je to ten skok Najednou jednou prostě, eh, vy žila relativně svobodně a tvořila ste hodně a teď na máte daleko větší ještě zodpovědnost doma v rodině. Je to, Úplně, je to jiné, ale vlastně nevím, či Som... A z hľadiska mojej povahy žila úplne slobodne aj predtým. Ja, som taký, ja som taký zodpovedný človek mm. a tak uh, sa dokážem vlastne si aj z malej veci niekedy vytvoriť veľký tlak. Mm. A vlastne to dieťa ma naučilo, že nie je čas byť strašne 100% a mm. dokonalý. Takže ma naučil napríklad robiť si oveľa menej... Um, menej detálne prípravy na rozhovory, lebo nie je čas a nie je energia, pretože mám na to čas, až keď večer zaspí a tu býva tak o 9 a potom sa chcem najesť a potom už chcem ísť vlastne spáť a niekde medzi tým tú pol hodinu trošku pracujem. Takže vlastne mi v niečom dáva väčšiu slobodu v takom tom, že vedieť mávnuť rukou, že... Ja nemám. Nemám na viac. Ale ono to je dokonalý Samoosobne. Samozrejme, že je, áno, ale uh, že, že ma to tak vlastne v niečom viac uvolnilo, pretože nemám inú možnosť. Mm. No. A ten skok je zaujímavý. Ale takto by som asi hovorila veci, ktoré pozná každý rodič, takže by som nič asi, asi nové nepovedala. Um, ale myslím si, že nám to aj celkom tak um, dobre vypálilo, že sme na to nejako netlačili a že sme ani nevedeli, či vôbec do adopcie pôjdeme. Stále to bolo v takom voľnom neutráli s tým, že keď to má byť, bude, keď nie, tak nie. Sadne nám to dieťa, nesadne, lebo to si treba aj tak vyberať podľa naozaj nejakej chémie alebo nejaké energie, ktorá tam preskočí. A ono to všetko na prvú vyšlo a máme tu občana, ktorý je, ktorý je neskutočne zlatý mm. a, a, a parťa, nie sú s ním žiadne nejaké zásadné problémy zatiaľ, tak je to super. Vy sme sa pred chvíľkou bavili tady v zákulisí o schématech, ktorých rodiče, obzvlášť matky, nejakým spôsobom fungují. Vy ty schémata vnímate a chcete v nich taky být, nebo chcete sa to všetko dělat podľa seba, vlastne si po svým. Ja neviem ani, že čo je po mojom. Ja vlastne neviem, čo je po mojom, lebo aj to moje je len prevzaté od ale často. Mm -hmm. Takže sa snažím byť uh, skôr taká za zacúvaná v rôznych veciach a určite už teraz prenášam niečo, čo som si od vzala. A keď sa bavím napríklad o výchove, ak ste to tak, tak mysleli. Tak. Tak, tak som to myslela. Uh, napríklad včera sme mali zaujímavý rozhovor s, s mojím mužom, že uh, som mu hovorila, chodíme na také, také podnetné hranie, také pohodinové pre deti. A je tam taká pasáž, kde musí ona niečo ukazovať a, a, jeho to strašne nebaví, lebo už to robí rok a už si povedal, že už som vám ukázal všetky opice a všetky kočičky, už mi dajte pokoj a je, hrabe sa na nejakú dráhu. A ja to tak pozorujem a hovorím si, že však ja mu rozumiem vlastne, ani mne by sa už nechcelo. No a na to mi hovoríme môj muž, no ale on sa musí naučiť, že musí robiť aj veci, ktoré ho nebavia. A ja si hovorím, prečo sa to vlastne musí naučiť? Prečo sa máme učiť robiť veci, ktoré nás nebavia? No, škola ho tiež nebude baviť. Ja hovorím, ale prečo by ho nemala škola baviť? Čo to je vlastne za už dopredu naplánovaná budúcnosť alebo predpoklad, že vlastne mňa nebavila škola, mojich rodičov nebavila škola, tak to je vlastne taký dobrý spoločenský zvyk, že nás škola nemá baviť. A ja hovorím, no tak ale tak ho dáme do školy, ktorá ho bude baviť, že tak? tak takú snáď nájdeme, alebo nájdeme školu, kde ho aspoň niečo bude baviť. Ale na druhej strane súhlasím s tým, že vždy v živote príde aj niečo, čo nie je úplne v danej chvíli pre nás to ideálne z nášho pohľadu. Takže jasné, že je dobre sa učiť robiť aj niečo, čo nie je práve tá najväčšia zábava. Čiže tomu rozumiem. Ale to bol len taký príklad, ktorý sme akurát včera mali. Takže aby som to zhrnula a neodpovedala už dve hodiny na vašu otázku. Nieco nevadí. Hej, dobre. A snažím sa aj napríklad čítať knihy o výchove, mm. lebo sa domnievam, že, tí, že odborníci a, a psychológovia, a ľudia, ktorí sú do toho ponorení, ktorí tej detskej duši rozumejú, lebo ju skúmajú, mm. tomu často rozumejú viac ako my, ktorí si myslíme, že stačí intuícia, ktorá v konečnom dôsledku ani nie je našou intuíciou, ale len nejaký súbor nazbieraných vzorcov. Takže sa tak pozorujem niečo si všimnem, na niečo mám určite slepý uhol a hlavne sa v tom celom snažím sa nestresovať, že či to robím naozaj dokonalo. Presne tak, a to je to najdôležitejšie, pretože to snad zažívá každá matka, ktorá má niečo načteno, niečo naposloucháno, že vlastne teď třeba v tom období to dite nedelá to, co stojí v tých knihách a teď je z toho celá vynervovaná a on to dite to potom trikrát dohoní a tak dále. Ale vlastne to každé dítě je své, je prostě je jiný. A teď, teď vlastně někdy ty batky se snaží dostat to dítě i do těch určitých vzorců, jak by se mělo chovat. Mm -hmm. A ono třeba má úplně jinou povahu. Už jste načetla povahu vašeho syna? A jak s ním budete jako pracovat dál? Ja veľmi ho pozorujem. A akorát teraz som mala v, vo svojej relácii trochu inak Šárku Mikovou. Neviem, či ste ju mali na rozhovor. Šarka Miková je psychologička, ktorá sa zaoberá vlastne typológiou detských povách podľa mm. Junga, alebo však vedia Junga tie rôzne archetypy. No a teraz to určite nejak zle poviem, ale keď to veľmi zhruba poviem, tak sú nejaké akože typy ano. tých povách, nejakých vrodených mozgových preferencií, ano. ktoré a, ktoré prídu na svet s tým dieťaťom bez ohľadu na nejakú genetiku na nejaké dedičstvo na to komu sa narodili preto sa niektorí rodičia tak pozerajú že čo im to beha po byte že ani na mňa sa to nejak neponáša ani na toho druhého ani babička taká nebola a, a toto je tá zaujímavá vec že zrazu prídu s nejakým s nejakou výzvou do života tých Áno. rodičov čo je veľmi zaujímavé. A tam som sa snažila ho nájsť, ale tak on má 20 mesiacov alebo koľko. A myslím si, že tam sa to ešte ťažko nejako identifikuje, ale rozhodne je to človek, ktorý rád skúma, skúša. Pokojne 30 krát to isté. A hrozne ma to vlastne baví, lebo je to z môjho už, už zavzorcovaného dospeláckého pohľadu úplný absurd, že štyrikrát po sebe vylejem ten pohár vody, tak keď ti štyrikrát povedia, že to nemáš robiť. Mm, takže ma to vlastne veľmi baví. A třeba to zkouší, protože ho zajímá reakcia okolí, nebo... Áno, že ho, že? áno ale my už Vy sa snažíme... Nejaká... Ani... Ako konfrontuje, že ho to baví. Už, už sa snažíme ani nemať nejaké reakcie, už mu hlavne nenalievame. To je podstatné. <laughs> <laughs> to je ne... riešenie už že mu to dávame do také flaštičky. Lahvinky s takým cucákom. on totiž na mě působil velmi zkoumavě. Je, je absolutně A že má hodně hlubokou duši, když to řeknú našim slovníkem. A dobre, tak nechcem samozrejme, každý to svoje dieťa vidí, že je akože výnimočné a, teraz je vlastne zvláštne hovoriť to, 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 to naše. Tak ono ne nevyšlo cez moje cesty pôrodné a napriek tomu ho vnímame úplne, že je náš. Že to, je, že to sa dá ťažko vysvetliť, a, ale v niečo ma vlastne baví to, že prišiel ako keby z iného cesta, teraz keď hovoríme o tej matérii, lebo mám ako keby taký väčší pocit, že ho môžem viac pozorovať. Že, Prečite. že on ako prišiel k nám na návštevu a bude s nami. No. Hej? A však všetci sme tu na návšteve, ale on prišiel na takú, takú inú. On si nás tak vybral, že tak k týmto pôjdem bývať a tu mi bude dobre a je mu tam dobre. A, a o to skôr vlastne k nemu pristupujem tak nejak, že, že nemám nárok od neho niečo chcieť. A vždy, keď sa ma niekto pýta, že či poslúcha, tak ja neviem ani vlastne, čo to, čo to znamená. Ale samozrejme, že príde určite čas, keď budeme mm, žonglovať s tou témou tých hraníc, lebo tie hranice dávajú slobodu v konečnom dôsledku, lebo vedia tie deti odkiaľ kam a nie sú z toho zmetené. A, a bude to určite, určite zaujímavá výzva, ale... Čo je asi to základné vnímať, že to dieťa nerobí nič na schvál, že keď má nejaké emotívne a iné výpady, ktoré vyzerajú dramaticky, tak je to len nejaký signál, že nieč v niečom nie som spokojný, mm. možno so sebou, možno s danou situáciou a nevnímať to, ako že mne tu osobne niekto chce mm. uh, ako robiť problémy. Hej. Tak to je asi ten, ten, tento postoj, je základné si zachovať. Tak takhle myslím, ani deti nekalkulujú, mm. že, že by chteli teda otráviť momentálne čas rodičům, ale Vyzerá to ale niekedy tak, povedzme si. A on je takový zkoumavý. Ja si mm -hmm. myslím, že ho zaujímajú nesmírně tie reakce. že mm -hmm. to vyvolá kvôli reakcím, no jasné, jasné. aby, aby nebola nuda. Áno. Že ty deti sa nechtie nudiť, Co nesnáší Však, tak je Ale nuda. Veď, veď, to je taký program, čo my robíme, to... že ho zamestnávate, aby práve nevylíval pořád tu vodu. Áno. Ano. Ale akože, veľmi baví, keď chodíme do takej Montessori Herničky, kde všetko mm -hmm. je také. Takový hodne ne, ne Neviem, neviem, tam sa veľa uklízí ako, tam sa uklízí a... <laughs> Aha, to je zvláštny Montessori. No nie, to tak ako má byť, že s niečím sa hráš a potom to po sebe odložíš. No tak ja Aha. vlastne stále ma naháňam, aby sme akože uklízeli, <laughs> takže je to zaujímavé. Mm -hmm. A by ste potom pokračovať dál, že by třeba chodil do Montessori školky a třeba Montessori školy, nebo Baldovské nebo. Vôbec neviem, vôbec neviem. Vôbec neviem. Je to niečo, čo treba navnímať, uh, pretože niekde je najlepšie pre a to sa hovorí aj o školách pre dieťa, aby chodilo čo najbližšie k domu. Lebo dnes je taký trend vlastne voziť dieťa do najlepšej školy dve hodiny autom, uh, mimo nejaký okruh svojich kamarátov, ktorí všetci bývajú niekde mm. inde a vlastne to niekde uh, te, ten jeho každodenný život mení na vyextrahovanú skvelú školu bez nejakej komunity, bez blízkosti. A, takže niekedy je dobré, aby to bolo čo najbližšie. Niekedy je dobré, aby to bola ano, lesná škôlka, keď je to niekto, kto potrebuje priestor. Uh, všetko to závisí od tej typológie a toto nemáme ešte vymyslené a uvidíme a určite sa spamätáme neskoro a, a, a pôjde tam, kde bude voľné. Máte, že... Máte, že... No tak to bude problém, že jo? problém, takže nikto pojete nikam. Vlastne je to asi stejné ako u nás v Praze, že? Asi, no. Asi. Dostadíte do školky, to je horor. A vlastne je to prvýkrát, že my sme tú skúsenosť predtým nemali, akurát dnes sme sa tak o tie rozprávali. Nemali by sme to že riešiť, no mali by sme asi. Hm. A tam to skončilo, čiže zase uh, zase uvidíme. Do to 3 sa toho je dosť let co to ešte stane. A nejlepší mi takhle, ako třeba uh, dům blízko vedle lesní, lesní školky. Áno, prída. čiže ideálne. dobré, <sínt> takže <sínt> ideme hľadať dom vedľa lesnej školky. Áno, a pobličo sa vôbec nejlepé. To dobrý nápad, ďakujem. Prostě deti jsou naše zlíčka. Mm. A nejlépe do té puberty se to, se to hodně užívá, ta, ale i ta puberta nese své, že? To, to. Já nevím. No, neviem o tom uvidíme. Za těch nějakých 10-20 let vaše dítě už bude dospělé a přemýšljí mm. nikdy nad tím, jaké společnosti bude vyrůstat, jestli třeba ty trendy, které už teď dávno fungují v Americe, až se to sem dostane a propíše úplně do naší země, jako do našeho státu. Nemáte třeba nikdy obavy o to, jestli už ta společnost nebude až moc vyhrocená a moc... Já nechci, nechci to říct pejorativne, ale prostě jestli to už nebude hodně náročný čas? Všetky to nie o tom, aký on bude mít mladí a spívaní. A... Premýšľam na tom, nad tým často. Myslím si, že to, aj keď sme ešte nemali dieťa a, a riešili sme, či vôbec deti mať, tak sme mali napríklad takú nazvime to, že ekologickú vnútornú krízu, že e, už teraz sa rozpráva o tom, ja viem, že to nie je najpodstatnejšie v živote, ale že o takých 30 rokov sa už napríklad v našom regióne nebude skoro vôbec lyžovať. Ja to už je, to je, len, to je len ako to je drobnosť, jo. ale bude sa veľa vecí meniť v súvislosti Áno. s tým a že ten náš priestor, ktorý tu zanechávame deťom, už nie je taký úžasný. Preto rozmýšľam nad tým, že keď sa hovorí, že je egoistické nemať deti, že v rovnaká miera nejakého egoizmu je aj v tom tie deti mať, lebo my ich tu potom necháme v nejakom priestore, ktorý nevieme, aký bude. Na druhej strane neviem, aká bude spoločnosť. Spoločnosť sa stále nejako vyvíja a každá spoločnosť je iná. Keby sme teraz sedeli a ja neviem, v butáne a bavili sa o tom, tak možno by som sa inak nad tým zamýšľala. Ten náš svet je pestrý a myslím si, že nemá nejakú úplne jednoliatú spoločnosť. Ale v tom našom výreze sa samozrejme veci dejú. A keby sme takto sedeli v stredoveku, kde sa upalovali ľudia za názory, a dnes sa to deje nejakým iným spôsobom možno. Tak by sme si tiež hovorili, že to už asi horšie byť nemôže. Čiže ten vývoj možno bude aj nejakým spôsobom zjemňujúci. A ja sa domnievam, že každý si vlastne vytvára nejakú tú svoju mikrospoločnosť alebo ten svoj štát podľa toho, aký štát má v sebe. Že každý môže byť sebe tou krajinou, v ktorej chce žiť a tým si vytvára aj nejakú sieť ľudí, vytvára si aj nejakú sieť nejakej základnej energie v ktorej sa to celé drží a samozrejme s vdelým vnímaním toho celku, aj že nedá sa žiť v nejakej bubline a nevnímať tak ja verím, že to bude že bude mať tú skúsenosť, ktorú má mať a my, mm. my tiež, a že hádam zvládneme čo najbezbolestnejšie, čo naj s najväčším prijatím ono totiž Jak jsme se taky bavili předtím, od covidu se to, ta situace nejenom společenská, i ekonomická relativně horší. A teď tady jde o to, jestli se to zase zvrátí a nějaký způsobem se zase narovnáme a, a, zase se k nám vrátí i zdravý rozum, který nejenom politici, ale tak celkově společnost ztrácí. Tak zrovna třeba vaše generace, generace vašeho dítěte to nějak jako Pojme inak, treba mnohem líp. No, ostáva dúfať. Ja neviem ani vlastne, čo je ten zdravý rozum, lebo každý za seba má pocit, že ho má, a že vlastne len všetci ostatní nemajú ten, ten zdravý rozum. Ja čo si všímam napríklad na ľuďoch, ktorí majú teraz ja neviem, 20 rokov, tak je tam niekedy často taký trend sa vôbec o politiku napríklad nezaujímať, mm -hmm. lebo na jednej strane to pôsobí nezodpovedne, na strane druhej vlastne tomu rozumiem, pretože okolo toho toľko niečo negatívneho, že zrazu si povie, že ruky preč od toho, mňa toto fakt netrápi a budem si riešiť niečo úplne iné. Kde sa samozrejme môže stať, že zrazu niekto iný rozhodne trošku o ich budúcnosti. Takže je to taká komplikovaná téma. A opäť si myslím, že bude jednoducho zažívať to, čo zažívať má a čo prináleží jeho životnej skúsenosti. ale nejak si myslím, že budú ľudia viac menej podobní asi stále. Možná budou řešit daleko větší problémy, jako velké oteplování hmm. a, a, přesun třeba víc na sever, nebo budou řešit uh, umělou inteligenci a to, hmm. že je začíná ovládat a oni přes... Co to, a to, sa vidí. Za sa... 20 let to vôbec netušíme. Áno, tie, tie, témy sú, veľmi pestré a, a samozrejme tie klimatické považujem za veľmi dôležité. Tam sa možno, že tá polarita, ktorú máme zrazu spojí, pretože všetkým nám odfúkne strechy a, a všetkým nám bude strašne teplo. Potom sa nájdú tí, ktorí budú hovoriť, že to niekto chodí odfúkovať tie strechy a, a že to niekto celé vymyslel. Tak s tými budeme musieť potom zase nejako sa, sa vyrovnať a takí budú aj v politike, ako sú aj dnes. A, a potom bude samozrejme téma tej, tej umelej inteligencie. A na to vôbec nemám názor, pretože si myslím, že už teraz nám mimoriadne uľahčuje život a že nás možno nám môže dať priestor, pokiaľ si ho v tom sami nájdeme, aby sme sa možno viac vrátili práve k tomu neumelému a možno k tomu prírodnému a možno k tomu, ja neviem, zemitejšiemu. Ano. Lebo zatiaľ tá to, čo teraz si musíme odrobiť vo fabrike, to urobí niekto iný a my budeme môcť sa menovať niečomu inému, že možno z toho ide taký strach, lebo žijeme v tom presvedčení, že tak keď ja robím za týmto pásom a toto ma živí, tak niekto mi to vezme, ale nevidíme cez ten strach tie možnosti, ktoré nám to môže dať. A na strane druhej, ja neviem, akože zatiaľ si ten svet riadíme my sami, nevychádza to dobre, keď to prevezme nejaká umelá inteligencia, možno to bude lepšie. To ste nevšekvapila. Snažím sa aj teraz zaliečať. No nie, no tak ako... Máme to zatiaľ... Jak... Nemáme tu zatiaľ dobré skúsenosti no s človekom ako tak. Nie no, umelo, Neumelo, inteligentným. Ano. Možná by vyhodnotila... všetko, čo se deje v tom státě, dostala by informácie a data, vyhodnotila by a třeba by vyplývala lepší, lepší, řízení vlády, no, lepší řízení no, státu. no, Je to a to není vôbec špatná myšlenka. No vyplivla by, vyplývla len kým sú to ľudia, ktorí majú tie svoje ega a vlastne v ano. politike sa veľmi, veľmi často vyskytujú ľudia s, s, s väčším egom. Teraz som mala hostia, ktorý hovoril o tom, že väčšinou sú tam ľudia s nejakou narcistickou poruchou. Zabuženie. Tak im môže vyplivnúť, kto chce, čo chce. A, ja že by to ste nepřevácovali. Prevácovali vyská... nejakými dobrými argumentami ano. a nejakými <laughs> faktami a, a nejakým dobrým motivom strachu a, a už by to išlo. Takže... A třeba jednou zažijeme protesty, že ľudia budú demonstrovať za to, aby poslouchala vláda umělou inteligenci a ne své ega. Práve v tejto chvíli sa mi Možná za... zapiekol mozok neviem. Ale je to, možné, no. je to možné. Ale akože nebála by som sa tej umelej inteligencie zaž tak. Mne, mne sa to nespája s nejakým strachom. Dá sa to vždy zneužiť, ale dá hmm. sa to hlavne použiť i pro, pro dobro všech. Nebo proste pro rôzne pro, hmm. obory, kde kde to má vlastně neomezené hranice a, a ty obory se tam můžou vyvíjet a tak dále. Mm. Uvidíme, co no. přinese čas. Já myslím, že teprve začínáme, relativně teda začínáme. Uvidíme, co s tím bude dál, ale to řízení státu by se mi moc líbilo, že by bylo určitě sofistikovanější. <laughs> Jen to budem navrhnout. A co budou potom ty robiť, čo co v politike? Budou poslouchat tu umělou inteligenci <laughs> a budou následovat. Bude to takový jakoby umělý premiér. Mm -hmm. který ovšem rozhoduje. A <laughs> propo, vy tady máte neustále jakoby změny ve vládě, mm -hmm. uh, snad k lepšímu, nebo jak to hodnotíte vy teď momentálně teda... Uh, po těchto Nový prezident, ano. Ako. Máte radosť radost z vaší vlády? <laughs> tak, tak <tohle. laughs> to. to jsem životě <laughs> akože, akože, Nedostala? A v tomto období už vôbec ne. Asi dlho nedostala. čo? Ohromnú. My sme na tom stejne. Vám si pojrávať ruce. Máme ale, takú radosť. Ale nie, akože snažím sa to tak vnímať, že je, je, to, je to demokraticky volená vláda, je to, v, je to niečo, čo veľa ľudí v tejto krajine chce a ja to musím rešpektovať, zároveň neviem úplne, čo by bola kde je tu nejaká osobnosť možno, alebo nejaké smerovanie, také, že akože spásonosné, ale ale myslím si, že tam vidím, vidím, tam, vidím tam teda akože iné, in, iné alternatívy ktoré sú mne možno bližšie takže asi tak by som to povedala ale ne, neotváram šampanské každý. Večer zem. z našej vlády. tak ne. Ani tu minerálku ne. Vy ste studovala na Filozofické Aha. fakulte kulturologii. Uh -huh. A tak som si říkala, um, to je moc hezký obor, ja som taky studovala Filozofickou fakultu a... A, a čo ste študovali vy? Ja som teda studovala geromestiku a historii. Ale? Áno. Uh -huh. Takže vy ste, ste aj nemčinárka, akože? Ja, ja som studovala v Nemecku, tak... Uh -huh. Ale. Tak som i nemčina. Ja teda, to som nevedela. Ale, no to nevadí. No, dobre, dobre, zaujímavé. Už som, už som, začala moderovať, ale tak dobre. Z, z, a, dobre. vidíte no? to, a no? není to příjemný? Je, je, je. A, <sým> a, to a ja to sa na kluku A toto, tak možno to vás ľudia nevedeli, neviem. A v akom meste ste študovali? Hanoveru. To je kousek pod Hamburku. No. Tam je totiž nečistší Nemčina, takže to, čo sa vlastne tam mm studuje, tak sa tam i mluví, tam je spisovná Nemčina. A povedz mi, a vy aspoň jediná Češka, ktorá nemá prízvuk v tej Nemčine? Teď, vám trošku úplně zavařím závity. Ja no. Já jsem v minulosti žila, my máme jakoby předky Aha. německé a já jsem v minulosti žila v německy mluvících zemích. Takže vy jste úplně, že... No, to šlo samo, že, tak, že, že vy jste no. bez prizvuku. To já nevím, Aha. ale nikdy třeba ani nepoznali, že teda uh, se Tak Češka. potom, tak ja potom vás budem hovorit jako příklad. Jak to? No lebo minule som bola, chodíme do takého nemeckého hotela, a už nechodívame, odkedy máme dieťa, a tam sme volali do, do wellnessu, a taká pani, že, Uh, here is Martina speaking. How can I help you? A hovorím, Martino, môžete taký česky? Jak si to poznala? No tak to je... <laughs> Prepačte, teraz som sa vás hádam nedotkla. <laughs> Nie, ale to z byla angličtina. No to byla angličtina, ale že majú prízvuk, ale aj v Nemčine. Karel no. Gott mal aký sluch? No ten mal krásny prízvuk. Ale dokonalý yeah, yeah, sluch. Yeah. A, a ani on to nevedel vlastne nejako prekonať. No, to je problém, to ja, je problém. Ja to som... je problém. Ja to mela snažiť. Dobre, ale nemusíme toto rozoberať. Vôbec, mne to nevadí, ale... Študovali ste filozofickú. Dobre, tak, takže... takže vlastne vy ste studovala kulturologii, to mm -hmm. znamená... Je to akože veda o kultúre. Áno. Priznám sa, že mám len také záblesky toho, čo sme to sa tam... To už je trošku... No, je to dávno. Uh, ale nepamätám si, čo... Ale víte, víte kam ja vířím? No. V podstate vlastne... Možná ste do budúcna chtela nejenom teda uh, pracovať v nejakým kultúrnom mm. stredisku nebo prostě uh, na, na ministerstvu kultúry, ale když vlastne v sobě máte toto to téma a teď vidíte, jak, jak ten náš národ dál konzumnej žije, mm. jak vy to vnímáte z uhlu uh, pohledu toho filozofa, Aha. toho človeka, který mm. prostě uh, vlastne vystudoval kultúru a, a ta kultúra sa nesmírne mění a proměňuje a svým spôsobom i i um, Nějaký spôsobom materializuje, nebo mat, do tých do do komerce. Ja to neviem úplne posúdiť, lebo neviem, že či napríklad ľudia pred 20 -tými rokmi oveľa viac chodili do galérií a na filmové festivaly a do divadla. Chodili? Teda ja som z Prahy a ja som to zažívala, že daleko viac chodili. Fakt? E, Pretože oni neboli ocečka, tak chodili daleko viac do kin, do galérií, na koncerty. Čo sú ocečka? To je obchodní centrum. Aha, aha, ok. Jakože obchodiáky, uh -huh. tie veľké uh, obchodní centrum. Neviem, neviem, na to nemám žiadne nejaké uh, že, dáta alebo neviem, či to tak no, naozaj... Ja no. si myslela, že vás to zajíma takhle pozorovať ten vývoj kultúry uh -huh. anebo spíš... Uh, tú, tú transformáciu. Tak akože každý asi tú kultúru aj všetko vníma cez nejaký svoj filter a ja mám akurát filter tej materskej, čiže nechodím nikam a vlastne nič nejak nevnímam. A zároveň vnímam aj, že sa u nás nastavuje kultúra na základe aj nejakých politických smerovaní, ktorá možno nie je úplne príjmajúca nejaké iné vplyvy a má pocit, že len to naše slovenské je vlastne hodnotné, pričom to naše slovenské je tiež taký melange, nejakého melting potu, ktorý tu bol historicky a všetko možné sa doň prihodilo. Takže je to taká zaujímavá téma zisťovať, čo je vlastne kultúra, čo je národná kultúra a, a že v tom sa tak nejako orientujeme. Potom som mala obdobie, keď som vnímala, že, že, že kultúra ako keby strácala niekedy svoju nadčasovosť, že bola vždy veľmi, pol, že, že bola v istom období a možno ešte aj veľmi politická. Pamätám si jedno predstavenie Antigony, um, to, ktoré vlastne vyvrcholilo absolútnym odkazom na aktuálne politické dianie v krajine. Nie som toho fanušikom, pretože si myslím, že pokiaľ tam tú paralelu má človek nájsť, tak ju nájde aj bez toho, aby mu bola predložená. A, a nemám rada, keď sa napríklad kultúra využíva na to, aby nejako politicky úplne, možno, neviem, či manipulovala. Um, myslím si, že kultúra by mala byť niekde niekde nad tým, ale rozhodne by nás mala zjemňovať, mala by nás, nám otvárať horizonty, mala by nás vzdelávať, otvárať nám tie naše úzke uhly, aby sme potom aj v prípade nejakého politického rozhodovania... A rozhodovali ako, ako, ako vnímaví a bdeli občania. Že Česný. tá kultúra s to politikou ano. veľmi, veľmi súvisí, ale nemyslím si, že by mala byť prvoplánom spojená, že vtedy, vtedy mm. môže v podstate robiť skôr takú nejakú medvediu službu, že potom ľudia ju aj môžu mm. odmietať, lebo ma, tu sa mi snaží niekto niečo propagovať, tu sa mi snaží niekto niečo nanútiť. Dokonce by měla byť aj částečně nezávislá na politice, pretože práve díky tej nezávislosti ľudia môžu nasáť úplne iný úhel pohľadu. Anebo třeba z iných kultúr. Áno, ano. rozhodne. Rozhodne by mala byť čo najpríjmajúcejšia, najodovzdávajúcejšia a, a nad, nad, nad tým niekde. A je, je mi ľúto, že sa vlastne považujú za niečo, také štvrtorade aj v tej našej spoločnosti základy, aby, tak jasne, aby sme mali čo jesť, aby sme mali kde bývať, veď dobre, veď to je tá maslová uh, pyramída potrieb, veď OK, ale, ale to, to podhubie, v ktorom nakoniec nejak všetci vyrastáme, je od tej kultúry absolútne závislé. Uh, aj, aj to vlastne, ako, ako potom volím. A ja si myslím, že naši politici dobre vedia, prečo nepodporujú kultúru ani školstvo. Lebo potom im vyrastú presne takí, čo ich budú voliť. Presne tak to je. Ja nevím, či to tak je přesně, ale já si to tak myslím. Jo, jo, jo. Hm. Vlastne, čím víc manipulují kultúrou, tím víc manipulují národem. O tom jí víc je to A čím méně vlastně ta kultura je, ano. A tím, méně je kultivovaný národ, tím majú mají svojich voličů. Hm. Takže už vlastně v kultúre nejakým spôsobom vôbec nefunguje, ne, ne ne, nepôsobíte? Nebo... Ako takto, ja neviem, že či ja som niekedy vôbec nejak pôsobila v kultúre, ale mám svoju reláciu, do ktorej si pozývam ľudí v štúdiu L, +S, do ktorej si pozývam hostí, aj samozrejme z kultúrnej oblasti sú tam rôzni umelci a skôr ja dávam priestor zaujímavým ľuďom, aby hovorili o tom svojom umení, o tej svojej kultúre, avšak kultúra nie je len umenie, kultúra je to, ako spolu komunikujeme, ano. kultúra je ako vyzerajú naše ulice, cesty, ako vyzerá architektúra. Um, takže tá kultúra je všade, všade presiaknutá a myslím si, že tým, cez tých mojich hostí dávam priestor tej kultúre, to, to určite, to si myslím, že áno mám tam skvelých hostí, fakt, fakt za každý možný niekto prekvapí, aj z Českej republiky často, teraz som mala napríklad pána Daniela Šmída, ktorý sa venuje etikete, ale mm -hmm. a novodobému gentlemanstvu, ale ide pritom do takej hĺbky, že to nie je len o tom, čo má mať muž oblečené, ale aký má byť vlastne vo svojej podstate takže to bol teraz napríklad len veľmi, veľmi taký, že kultúrny, inšpiratívny človek od vás. Vôbec rozhovory s ľuďmi sú veľmi mm. že? Ja to mám taky moc ráda, že to člověka obohatí a pak má i nad čím premýšľať. Áno, keď má ešte na to energiu tak... a čas. <laughs> ja sa snažím počas toho rozhovoru všetko vypremýšľať a potom už len tak, už si len tak achkám, že aké to bolo fajn. No, niekedy to i do hĺbky zasáhne takýto uh -huh. rozhovor. Áno, a, pre a preto si myslím, že ja tým, že nemám, že ja, ja, sa ja som taký mediátor alebo teda taký reflektor, že ja, ja sama za seba vlastne nemám úplne spoločnosti čo ponúknuť, ale som tu na to, aby som v spoločnosti predstavila niekoho a cez možno samozrejme vždy moje nejaké osobné filtre ho predstavila, ale snažím sa ich mať čo najmenej, aby to bol čo najčistejší obraz o tom človeku. Ono ale paradoxní je, že ten moderátor už má už hodne odmoderovánu, tak často ví víc, než... Uh, Více průměrný človek nebo naopak uh -huh. človek, pretože tých témat, ktoré on alebo niečo človeku už... si, hey. je hodne, takže potom by bolo zajímavé poslouchat aj samotného moderátora, pretože ano, a, a, <laughs> a potom možno k akúkoľvek tému. A Na akúkoľvek tému, hoci čo vám môžem povedať, ale je pravda, že niekedy uh, keď sa, keď sú témy, o ktoré sa aj sama tak intenzívnejšie zaujímam a sedí uh, proti mne človek, ktorý tú tému zastupuje, ale napríklad nie je až taký dobrý respondent. Tak ja si hovorím, že sama by som to za teba povedala, že, som som, že už by som to lepšie naformulovala, lebo niektorí ľudia sú introvertní, alebo sa boja no, kamiera, nevedia tak zo so slovom pracovať, tak niekedy áno, niekedy sa to stane, že vlastne to tak formulujem za toho, ano, toho ano. hostia. Také napovídam občas. A, áno, áno, Ale zase, veď prečo nie, veď aj na to hádam sa to dá využiť a je potom dôležité to nerobiť príliš uh, okato. Áno, áno a neustále mm -hmm, ano. Mm -hmm. <laughs> Jaký má Jaký máte témata? práve, že mám veľmi rada témy, ktoré, ktoré, o ktorých neviem. pretože stále sa dokola vrtať, samozrejme vzťahy sú super téma, pretože tým všetci prechádzame, vieme sa cez ne učiť, je to aj taká akože dobrá duchovná škola a tak o tom sa dá klábosiť do, do neviem kedy, ale bavia ma témy, ktoré považujem na prvý pohľad za možno nezaujímavé alebo, alebo nie nejak život meniace a zrazu tam dostanem ten aha moment a zistím, že veď toto absolútne mení vec a toto to je neskutočne zaujímavé a, a týka sa to aj môjho života. Mm -hmm. Keď vlastne ľuďom m, m, spolu s divákmi prídeme na to, že táto téma, o ktorej sme si mysleli, že to je taká nejaká okraja, vlastne nás všetkých zasahuje, tak to ma baví, takéto objavovanie mm -hmm. súvislosti mm -hmm. a potom ma bavia aj témy, kde mám možno tendenciu mať už nejaký názor a sama sa trénujem, aby som si povedala, a prečo máš tento názor, kde si ho vzala, čo vlastne o tej téme vieš a môžem povedať príklad, že takto má napríklad trošku preplieskala téma transrodovosti, pretože tam sa samozrejme mnohým ľuďom takto naježia chlpy a niekto sa nám snaží niečo nanútiť a ideme proti prírode a bla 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 bla. Samozrejme v tom človek žije dlhé, dlhé roky. A samotné médiá nám vlastne ukazujú transrodovosť ako niečo komické, až také obskúrne, čudné. Takže to, keď človek v tom vyrasta, tak je, má takéto presvedčenie, že ten jeho názor a pocit, je veľmi, veľmi správny a autentický. A potom som si pozrela kvôli jednej hostke, jednej transrodovej dáme, ktorá boli, bola mojim hostom, tak som, sme sa najprv stretli, lebo však je to taká ťažšia téma, tak aby som sa nepýtala, že čo má v, v nohavičkách, e, ale aby sme išli trošku po podstate. Tak mi vlastne každá jej veta o, úplne mi, mi, tak škrípala hlava, lebo mi to vlastne úplne rozbíjalo ten, koncept, v ktorom som dlhé roky vyrastala, pozerala som si k tomu nejaké dokumenty, kde rozprávali transrodoví ľudia a, a, a vlastne boli veľmi civilní, neboli nejakým spôsobom vyzývaví a rozprávali o svojich životoch a ani by ste nepovedali, keby ste ich stretli na ulici, že majú takúto životnú skúsenosť, tak som si to tak v sebe nejak nanovo vyskladala celé. A to bol napríklad moment, kde som bola vďačná za to, že som si mohla ten môj dojem, o ktorom sme často presvedčení, že vieme, ako to je a čo je správne, čo není správne, a keď si to človek vie tak popraviť. No a to mi niektorí tí, tí hostia robia. A, a ešte som si uvedomila, že je veľmi dôležité, aby každý host, ktorý nesie tému, možno nejakú takú ťažšiu alebo kontroverznejšiu, aby sám bol s ňou vysporiadaný, lebo nie je nič horšie, ako keď ma príde niekto mrnčať mm. e, poznáte slovo mrnčať, akože tak, akože sa sťažovať ako keby, mm -hmm. alebo príde s krivdou. Fňúkať. Fňúkať, uh... áno. Áno, a tá energia toho fňúkania a tej kryvdy vlastne spôsobí to, že sa to nikomu nechce počúvať mm -hmm. a ešte viac sú v tej téme potom vlastne vyhranení. Takže to je asi jedno z tých hlavných kritérií, že sa snažím, aby mi tam ľudia nefňúkali, ale aby boli, hoci majú aj nejakú ťažšiu tému v sebe, aby prišli s takým vnútorným prijatím toho celého. A vtedy zrazu aj ten divák je taký, že ho nič neruší a, a, a to prijatie dáva tomu vlastne taký, taký pokoj a tak vydláždi cestu k tomu divákovi, ktorý to počúva. A napríklad na tú transrodovú dámu som dostala len pozitívne ohlasy, ale aj takých, že bigotných katolíkov. Že uh -huh. Ma to vlastne prekvapilo, že to, čo ona do toho vložila, uh -huh. a do sa teda aj ja, uh, že sa to vlastne v tej istej energii vrátilo. Takže si spôsobom to mělo úspiech. Môžeme to, to takto nazvať. A... Áno, môžeme to takto. No, v tom mojom mikrosvete a pocite uh, to bolo prijaté. Uh -huh. Aký bol váš nejtežší rozhovor? Nejtežší? Nejnáročnejší, najproblematečnejší. Nej, mne napríklad neprekážajú také, že ťažké témy. Mala som dámu, ktorá rozprávala o tom, ako bola v detve znásilňovaná dokonca. A vlastne aj to, ako s akým prijatím a s akým odpustením o tom hovorila. Mm -hmm. Tomu dávalo vlastne ohromnú silu. E, takže vlastne nebojím sa, ako keby tém rôznych. Ťažké rozhovory sú vtedy, keď sa s niekým ťažko rozpráva. A to môže byť akákoľvek téma. Mm -hmm ale už si na to vlastne, vlastne nespomeniem. Ani, a dokonca sa mi zdá, že to bývalo v minulosti častejšie, že, že som zistila, že oproti mne v tom kresle sedí niekto, kto ma vlastne až tak nezaujíma. Hmm. A keď ja už sama predstieram, záujem, tak už toho diváka to nemôže zaujímať. A, a neviem, čím to je, ale chlopem hmm. na drevo, že v poslednej dobe to vlastne už vôbec nezažívam že každý ten človek je pre mňa taký, taký závan niečoho zaujímavého ľudského v dobrom iného, m, poučného, vtipného. Ja mám rada, keď sa aj pritom smejeme, lebo, lebo to tak zdvihne energiu a vtedy ľudia majú zase trošku viac sily počúvať ďalej aj tie vážnejšie veci. <coughs> Takže neviem, úplne ťažký rozhovor, ktorý bol, nepamätám mm -hmm. si. Asi za a zažila ste nejaký opravdu veľký trapas biehem rozhovoru nebo pred rozhovorem? V tých mojich rozhovoroch myslím si, že nie. Vždy sa snažím, aj keď napríklad o nejaké téme viem menej, tak sa snažím pýtať tak, aby z toho sa tam akože nepresiaklo, že neviem nejaké základné veci. Mm -hmm. Chápete? Je ja ja tak to. utajiť pred divákom. A keď sa náhodou... Ale to, to dokáže, to je maskovať. <laughs> Tak viete, keď sa o vás hovorí, že ste sčítaná, rozladená, tak to je strašný stres a ja napríklad neviem, ja niektoré veci neviem, ja základné veci niektoré neviem, ja napríklad, akože ja som kapitánka v, jak máte vy, máme radi Česko, tak ja ano. som kapitánka v milém Slovensku, ja som si ani raz nepozrela mapu, doteraz neviem, kde čo je a... Ale dobre to maskujete. Nem, ani to dobre nemaskujem, už akože tam si zažívam pravidelnú hambu, ale hovorím ja, si, že treba ten národ naučiť, že je to vlastne jedno, kde čo je. Alebo že to je jedno, že vy to nevíte. Alebo že jedno, že to ja neviem. To je lepší. Dôležité je, že tam viem trafiť a že sa mi tam páči ano. a že to je OK. A dneska navigácia zvládne úplne všechno. Veď toto. Ano. Ale akože v tých rozhovoroch, vy si, že nejaký veľký trapas som asi nezažila. Ja neviem ani vlastne, čo je trapas. Že kategória trapas vzniká vtedy, keď sa veľmi fixujeme na to, že ten rozhovor sa má nejako diať. A fixujeme sa na to, že by som mala toto všetko vedieť. A keď sa na to fixujem, tak je to taká akože pevná konštrukcia, ktorá keď zrazu nenastane, tak sa rozpadne a to je ten trapas. Ale keďže ja sa ne, na nič nejak nefixujem, tak ja vlastne neviem, čo je trapas. Keď niečo neviem, pre mňa to nie je trapas. Um, čo, akože, čo vnímam akože, ah, nepríjemne, keď trafím u toho človeka do niečoho, kde som napríklad nemala dosť informácií a... Uh, a, Veď vody. A, a vy nie a napríklad z také, že ja viem, pána Hornička som sa dávno, dávno opýtala na jeho manželku a, a on mi povedal, má chote zemřela letos. A to bolo také, že OK. <laughs> to, ale bol veľmi milý a, a vlastne to nebola ani výčitka. A povedal, to je v pořádku, to ste nemohla vedieť. ale ten moment bol taký, že aj, aj, aj hej, tam som sa trošku zrútila, to som mala dokonca 16 rokov vtedy, takže som Nechcela dva, dva týždne výjsť z domu kvôli tomu, a, ale to je dobrá skúsenosť. A on bol veľmi láskavý a veľmi taký chápavý v tomto. Takže ne, neviem, čo je to. Však som v Let's Dance som vyhodila vo finále nesprávnu dvojicu. V rozhodnutí, teda v Stardance, čo vy máte, Ani. tak tam sú vždy, takže či, kto vypadáva, tak som vyhodila tých nesprávnych a v živom prenose a tiež, tiež, tiež sa to prežilo to, to bol akoj okay, malý trapas. Ani to nebol pre mňa, to prišlo strašne vtipné. Mne sa sa jednou stalo, že som sa pripravovala na jednoho pána, on tam sedelal, dělal úplne nikto iný. Ne. A teď som otevřela to téma. A, a kto to bol? <laughs> dokonce bol úplně z, z opačného oboru, jo. Jako... A teď jsem se jako, se... teď a si stalo? Môžu, přesně, jak to bylo, to bylo úplně v mých začátcích. A teď si říkám, bože, to je trapas, co budu dělat? A teď já jsem na něj nebyla vůbec připravená. No, no, a já jsem tam ale on tak si ho já... zjistit, teda vy ste zistili, že to je nesprávny človek jste... a on stihol zistiť, že ste to zistili? On v začiatku vôbec nechápal, co sa deje, pretože si myslel, že som ma nepripravená. Aha. A <laughs> obzvlášť, som ma predstavila úplne iný mene. Aha, tak to, je, tak... tak to zistil tým panem. Tak potom to zistil. Tak si zistil, že teda nejsem ani připravená, Aha. protože jsem hledala jiného člověka. A, a on vôbec nic neřekl, ani, ani, mi nenaznačil, že teda sa jmenuje inak. Až během toho rozhovoru vlastne se že dělá úplne něco jiného. Přímo pravý opak toho, co ja som o něm chtěla vědět. A tak to mohlo byť jeden z nejzajímavějších rozhovorů. To bylo hodně zajímavé. To bolo jak na jazzovém koncertě. Když jsme hráli úplne něco jiného. A říká, Petřina, takový rozhovor být ještě, ešte tak, tak to zabalím. Ale že vám ani nedal vědět, že to potom říkal, byla jste dobrá, ale to nejsem vůbec já. Pecka, co? To je super. A to toto to je, je trápas, To nie je trápas, to je ohromný zážitok. No to jo, ale mne mm -hmm. to tenka připadalo hodne veľký trápas v učení, mm -hmm. že jo. Divákom to bylo jedno, ale... Mm -hmm. Ja ani tak, nevím, jestli jsme neví. to potom odvysílali, se přiznám, protože takový časový koncert. A to tak máte, mali by ste to teraz, byste to vali odvysílat. Že, že jo, od tom, na zohor, to dáme, asi ale... si to ještě mám. My také taky do šílenosti na slvestre. A na Silvestra niekto pozera cesty k sobě? To je si píšte, pretože my tam dávame jenom humor a to je docela dobře zvládovaný, jo, a? A? Já mám maminku, která je uh -huh. veľká humoristka, prostě uh -huh. ona miluje trapasy a přetahuje uh -huh. a nebo si je sama vyrobí, když nejsou... Uh -huh. A... A tu vždycky pouštíme na Silvestra ah, okay. a krevácie sa rozbaví. Dobre, dobre. dobre. Tak že potom humor je, potom, že jo? Co bych tak jako vzpomněla na závier? Mne sa s váma moc dobre povídá. Samozrejme, že teda takový kvality, ako my máte, ja ešte nemám. Ešte budem muset hodně moderovať. Je bláznitie, mňa vaše rozhovory mnohé veľmi bavia. A v začiatkoch, keď som bola uh, takto, som samozrejme na svojej osobnostnej ceste v nejakej fáze, takého, ako som hovorila, takého zacúvania a pozorovania. Nechodím na semináre, nič nesledujem, nikoho nepočúvam, lebo mám pocit, že všetci sa zaradili do nejakých svojich táborov a, a snažia sa tam aj ostatných vťahnuť, ale v začiatkoch som mnohé, mnohé také vaše rozhovory pozerala veľmi dobre mi padli, musím povedať. Ono totiž od covidu um, začali ako daleko silnejšie um, fungovať konspirační teórie, až teda do totálnych extrémů, že uh, si ľudia začali deliť na dva až tri, niekdy i čtyři tábory a um, vôbec celková tá scéna i tý ezoteriky se zmienila protože spousta lidí, kteří se starali len o spirituálno, tak uh, se začali zajímat o konspirační teorie, mm -hmm. uh, a nejenom v politice, ale vlastně i ekonomice a celkově celkovým dění na planetě. A mne se od té doby docela špatně moderuje, nebo náročně moderuje, mm -hmm. protože um, já se snažím držet střed. Mm -hmm. uh, to je pro mě teď momentálně Aha. ta nejlepší pozice, ale když mm zastáva někdo zastává velmi silné konspirační teorie, tak... Je to, ja, je, Ja to tak... zaujímavé. Já někdy nad tím, že či ten střed je vlastně ten správný, lebo, lebo 2 plus 2 jsou 4. Nie je to ani, ani 3, ani 5, je to 4. Že, uh, že niektoré nemajú stred. že některé věci nemají střed, že některé věci zkrátka takto sú. a některé věci sú zkrátka takto a ten stred medzi tým ne, neurčuje nejakú, akože by som povedal, že, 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 lepšiu pravdu, keď sa bavíme o nejakých faktoch, ale to, čo ak si myslíte pocitovo, je, je také, je takéto akože pozorovanie skôr. Že ja to vnímam ako takú hospodskú bitku. Ano. bytku. Áno, jak sa to povie? Hospodská bytka. bytka do no, ktorej vždy sa ma snaží niekto vťahnuť, poď túto za nás ja. sa byť, a druhý, poď sa ty túto za nás byť. Rvačka, rvačka. rvačka. A ja sa hovorím, že ale ja uh, nechcem ísť do tej rvačky, pretože uh, možno viac inklinujem k tomuto názoru, ale nesúhlasím s jeho možno niekedy prevedením. A áno, a ja som si všimla a preto aj sa možno niekedy, a možno teraz veľmi kriudím a možno som uh, už veľmi nezorientovaná a neinformovaná, ale aj mnohé tie uh, v, akože EZO duchovné kruhy si pribalili do toho svojho a zrazu je to pre mňa úplne neduchovno politické názory, názory na COVID, ako keby tam prišla nejaká zv, zvláštna pícha v tom vlastne falošnom duchovne, že ja vidím ďalej ako ostatní, lebo som niekde v nejakom kontakte s vesmírom a túto tieto chúďatka ovce nič netušia o svete, ale ja komunikujem neviem s kým, takže ja viem, ja viem vlastne ako je to s COVIDom a ja viem ako je to s politikou a čo sa nám, kto a zrazu, zrazu mi je to vlastne ľúto a je to vlastne škoda, hm. že a že, že mnohí zaujímaví ľudia, ktorí vedia podľa mňa aj naozaj, že, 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 že duchovne, alebo tak vnútorne, nenazývame ne to duchovne, ale tak vnútorne ľudí podmietiť k nejakému lepšiemu pocitu a k nejakému takému, ani to nechcem na, nazvať rast, lebo rast sa furt spája. Akože ja nepotrebujem duchovne rásť, ja sa potrebujem vrátiť k sebe, nepotrebujem byť najväčšia duchovne, <laughs> najrychlejšia ale vrátiť sa k sebe, uh, tak ako keby sa mne toto trošku vytratilo. A mala som totiž raz takú skúsenosť, že ma zavolali na nejaký takýto festival iba náhrať video, a, lebo bol, práve bol COVID. A ja som tam niečo povedala o tom, že ten COVID je, je vírus, ktorý vie byť smrteľný, hm. ktorý nám aj zaplnil nemocnice a neznamená to, že sa teraz musíme báť a byť v strachu, ale uh, treba príjmať tú realitu. Hm. A oni mi to neodvysielali, pretože tam bola taká nejaká, akože taký úzus, že to je celé nejaké vymyslené a že, že vlastne my duchovní ľudia vieme, že to stačí iba akože sa previbrovať a, a, a vlastne ako náhle popierame realitu, tak sa vlastne už nikam neprevibrujeme, lebo už vtedy je to vlastne zvláštne. Takže som vtedy nadobudla taký dojem, že na, na čo sa tu hráme, že keď prestaňme vnímať duchovno, že, že sa deje len na ezoterických festivaloch, pri, pri nejakých um, mandalových dečkách, ale že je to v tej každodennosti byť jednoducho prítomný, bdeli, príčetný a tam, Česne. kde jednoducho neviem, tak neviem. Ja, a to je to zaujímavé, že vlastne zrazu sa ukázalo to duchovné ego, ktoré zrazu chce mať pravdu. Ale myslím si, že ten človek, ktorý je naozaj na ceste, na nejakej ceste a netvrdí, že už je v cieli, tak nepotrebuje tú pravdu mať ani ju nikomu nanúcovať. A mne od mojich kamarátov chodí strašne veľa uh, WhatsAppových uh, správ a Facebookových statusov o tom, ako to naozaj je. Um, a tam si myslím, že to je také stratené. No. Mm. Takže tak, že som taká, tak jak som tu teraz stene tak iba tak pozerám, čo z toho bude. A neznamená to, že nemám na nejaké veci názor, uh, ale ako hovorím, jak to bolo aj s tou transrodovou témou, že mám niekedy nejaký názor, nejaký pocit a možno je úplne milný. A tak sa snažím vo veciach, kde viem, že sú odborníci veriť faktom, nechávať si tú myseľ otvorenú a nejak prežiť. Ja vám moc ďakujem za veľmi inspiratívny a, tak bol, a tak... obohacujúci rozhovor. Ja, ja ďakujem za pozvanie a ďakujem vlastne za to, že ste prišli do Bratislavy. Moc rádi, že ste sa tady máme moc rádi. Uh, do, do, dotrepali s celou technikou, takže si to veľmi, veľmi vážim a, a tak a, a uvidíme, čo z tohto bude. A treba zase nikdy na pidenú. Áno, mhm. áno, áno, ja si vás pozriem určite, takže nejak sa uvidíme. Ale ja si vás také rada pozriem. Dobre. Tak. Do, <laughs> dohodne. Takže sa sa se setkáme dobre. Děkuji. A co vám daří, a jste šťastný a zdraví, to vám moc přeju. A děkuji velmi pěkně, podobně. Podobně všetkým. Jo, Děkujeme.